Niektoré miesta vás prekvapia už len názvom a potom si ich zamilujete. Vitajte v obci Svinia, len 8 km od Prešova a predsa úplne iný svet. 742 metrov štvorcových rovinatého pozemku pri ulici Šarišská, kde môže stáť váš budúci dom. A do mesta ste autom za pár minút. S rýchlym diaľničným napojením ideálne miesto pre váš nový domov. Predstavte si, že tu stojí váš dom. Voda, kanalizácia a elektrina. Pokoj vidieka, príroda všade naokolo a zároveň rýchle spojenie s mestom. Ak hľadáte pozemok, ktorý má pokoj, polohu a budúcnosť, našli ste ho.